Demír, počuj. No? Ak sa na to necítiš, tú prácu nemusíme zobrať. Máme peniaze z toho prstenia. Samozrejme, že do toho pôjdeme. Nudím sa, potrebujem akciu. Na to, aby si sa nenudil, potrebuješ kradnúť? No ale čo, nebol si to náhodou ty, kto chcel prvý kradnúť? Teraz to chcem aj ja. Budeme mať peniaze. Tak fajn. No? Počkaj. Čo sa stalo? Ahmed Yücelzade Ertürk. Autogramiáda. Zajtra o 4. hodine popoludní. Počkaj. Nie je to náhodou ten... Ten kto? A ja mám rada tohto básnika. Tohto? Áno. Ja tiež ho mám veľmi rád. Doslova ho zbožňujem. Prečítal som už takmer všetky jeho knihy. Chytil ma za srdce. A ktorú jeho knihu máte najradšej? Úr! Toto je obľúbený básnik mojej Sevgy. Preber sa už. Čo to robíš, chlapče? Haló? Úr! Hej! Poďme už, Sunger nás čaká. Počkaj. Rýchlo hyb sa, ideme. Poď. No tak, poď už. V skratke, je to veľmi súrne. Majiteľ domu je v zahraničí, nevieme, kedy sa vráti späť, preto sa musíme veľmi ponáhľať. Aj ostatní chcú ten kameň, nech nás nepredbehnú. Žiadny problém, hlavne, že je nejaká robota. Ako som povedal, ten chlap nestojí za nič. Urobil veľa zlých vecí. Preto zajtra v noci vojdite do domu a vezmite ten kameň. Nechaj to na nás. My si s tým hravo poradíme. Všetky informácie sú v spise. Ak by ste sa ma chceli ešte niečo spýtať, večer sa znovu porozprávame. Zálohu môžem zariadiť. Nie, to netreba. Vyplatíš nám to potom naraz. Dobre, sme dohodnutí. A ešte jedna vec. Auto je prenajaté, tak opatrne. Tu máte kľúče. To tam pôjdeme prenajatým autom? Tým sa nemusíš trápiť, to auto je úplne čisté. Keď budete mať kameň, vzdialte sa. A niekde ho nechajte. Dohodnuté. Takže zajtra sa u mňa zastavíte a vezmete si auto. Dobre, poďme, braček. Dobré, poď. Zatiaľ dovidenia. Majte sa, chlapci. Dobrý deň. My sme sa ešte nezoznámili však. Som Ayla. Som Ilajdina matka. Kto je Ilajda? Predsa spolužiačka Ojku. Aha, ja som Asu. Som Ojkina, mama. Teší ma. Aj mňa. Doteraz ste tu, tuším, neboli však? Tuším, som tu veru nebola, ale teraz už som. Chápem. Princeznička! Mami? Poď sem, moja. Ojku, Moja. ako? Dobre. Dobre teda. Prajem vám pekný deň. Pekný deň. Ako bolo v škole? Pozri, Dobre. čo je to za človeka? Ako bezdomovec. Hypisáčka. Pozor. Tada. Čo to je? Darček od mami pre jej jedinú dceru. Páčili sa ti moje náramky, preto som sa rozhodla ti jeden kúpiť. Ukáž. Páči sa ti? Je veľmi pekný. Dám ti ho. Ďakujem. Nemáš za čo. Ojku? Dnes ráno sme mali veľa problémov. Prišla si neskoro, tvoje raňajky a tak. Viac sa to už nezopakuje. Dobre, moja? A keďže si vybrala mňa, tak sa budem podľa toho aj správať. A dokonca, zajtra sa naraňajkujeme doma. Súhlasíš? Dobre. Fajn, tak poď. Ojku,
niečo sa ťa opýtam. Na súde si vybrala práve mňa. Ale kvôli čomu? Teda je to naozaj skvelé a som z toho veľmi šťastná, ale človek je aj tak veľmi zvedavý. Prečo práve mňa? Zaujíma ma to. A nepovieš mi to? Veľmi rada by som vedela, čo sa v tej tvojej malej hlavičke odohráva. Poďme. Bež, utekaj. Bež, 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 bež. Pardon! Pardon! Úr, čo to tam študuješ ako taký bifľoš? Prídu sem dievčatá. Bože moja, čo mám teraz robiť? Tak nech prídu, neuveriteľné. Mám sem prestrieť červený koberec. No. Počúvaj. Tá tvoja Seugi ťa poriadne pokazila, aby si vedel. No, sú tu, tak sa postav. Vstávaj, no tak vstávaj. Aha, to je ale prekvapenie. Koho to tu vidím? Ako sa máš, Demír? Teraz už dobre. Len poďte ďalej. Nemusíte sa vyzúvať, vojdite. Dobre. Úr, ako? Úr. Dobre. Úr. Vďaka, a ty? Máš A pekný ja dom? dobre. Aj sviečky sú pekné. Páči sa ti? Keď si to porovnám s tvojim predošlým bytom, tento dom je ako palác. Máš pravdu, posaďte sa. Úr, tak poď už za nami. Počul si? Tak poď, kamarát, vstávaj. Tak, ako sa máte, kočky? Veľmi dobre. Čo chcete piť? Iba teraz sme prišli, nechaj nás vydýchnuť. Dobré. Kde je tvoje dieťa, Demír? Moje dieťa tu už nie je. Ako to? Nie je tu, je so svojou matkou. Už som sa jej zbavil. Pamätáš si, ako nás obrala o všetky peniaze? Ako by som si mohla nepamätať, malá diablica. Nebuďte smutné, zahráme si a znovu vyhráte. To uvidíme. To uvidíme. Dobre teda, prinesiem niečo na pitie. Nevstávaj, seď tam. Úr, ako? Dobre, a ty? Čo máme robiť ja? Ty môžeš odniesť tie taniere. Taniere? Aha. Dobre. Ojku? Si v poriadku? Aha. Neboj sa, nič sa nestalo, je to iba tanier. Pozbieraj to a ja zatiaľ prinesiem druhý. Dobre? Dobre. Dobre, chceš ďalšiu? Nie, nechcem. Ty? Á, čo mám teraz robiť? Áno, chcem ešte jednu. Dobre. Čo teraz? Ďalšiu. Čo teraz? Prečo tu tak sedíš? Ty sa nebavíš? Haló, pridaj sa k nám. A ty sa bavíš? Áno. Ďalšiu? Ale nie! Ale neboj sa, Demír, možno vyhráš v láske. Jeden, čo tu trpí kvôli láske, by sa medzi nami našiel. Pán Úr. Pán Úr, čo sa deje? Nič sa nedeje. Akože nič. Je zamilovaný do pani učiteľky. Ale čo? Čo? Chceš povedať, že klamem? Dievčatá, spýtam sa vás. Môže byť zlodej s učiteľkou? Ťažko, nemôže. Prajem príjemnú zábavu. Kam ideš? Idem domov, čaká ma mama. Nie, zostan tu. Nie, prajem vám príjemnú zábavu, braček. Zajtra sa uvidíme. Dobre, braček, uvidíme sa. Pokračujeme. Ideme.
No čo je? Som smiešná? Veľmi. Nevadí, dôležité je, aby to fungovalo. Na čo to vlastne je? Je to dobré na pleť. Ešte? Poď na chvíľku sem. Alebo nie, počkaj, ja prídem za tebou. Dobre, už je čas, dám si to dole. Ukáž mi ruky. To čo má znamenať, Ojku? Zo zimy ich máš úplne suché a popraskané. Počkaj, skúsime použiť toto. Daj mi ruku. Máš ich drsné ako šmirgel. Čo to je? Krém. A? Uvidíš, urobí ti to dobre. Teraz mi podaj druhú ruku. Nádherne to vonia. Však? Ukáž mi tvár. Bože, moja tvár máš veľmi suchú. Počkaj, vydrž chvíľku. Na tvár ti dáme toto. Hopla. Čo je to? Krém. Ojku, všetko sú to krémy. Čo sa toľko pýtaš? Každý ten krém slúži na niečo iné? Áno. Nevieš to, lebo si žila len s otcom, ale my, dievčatá, si dávame na každé miesto iný krém. Prečo? Aby sme boli krásne. No, z tohto krému budeš mať do rána hebkú a mekučkú pleť. Vďaka. Čo si? Nemáš vôbec za čo? Urobím ti vlasy? Ako? Môžem ti spraviť zapletaný cop a do rána ich budeš mať vlnité. Aspoň pôjdeš ráno do školy s novým účesom. Dobre. Aha, sadnem si za teba. Tak, poďme na to. Tak. Ojku? Niečo sa opýtam. Čo? Ešte stále si mi nepovedala mama. Kedy ma tak budeš volať? Mala by si zmeniť nejaké veci, aby som ťa tak volala. Naozaj? Napríklad aké? Napríklad... nepiť alkohol. Ty si posadnutá môjim pitím a pritom ti tým nejako neubližujem. Fajn, nebudem piť. Ešte? Budeš mi variť. Chceš povedať, že ti nevarím, Ojku? Myslím aj niečo iné okrem cestových. Tak dobre, budem teda variť aj iné veci. Ďalej? Ďalšia vec, nebudeš mi už klamať. Ale myslím to vážne. Už nikdy. Dobre. Nebudem ti klamať. Ale ty ma budeš volať mama, keď dodržím všetky tieto veci. Dobre. Tak sme dohodnuté. Myslíš to vážne? Áno, myslím. Sľubuješ? Áno. Chcem sa spýtať ešte niečo. Spýtaj sa. Pýtala som sa ťa to aj ráno. Stále ma nevoláš mama, ale vybrala si ma na miesto tvojho otca. Prečo? Pretože... Poviem ti to neskôr. Čo? Prečo? Pretože ti to chcem povedať neskôr. Dobre, tak mi to povieš neskôr. Si tvrdohlavá, tvrdohlavá. Asu! Asu! Vstávaj, lebo prídem neskoro do školy. Asu! Asu, vstávaj! Dobre, dobre. Hej. Ukáž sa mi, ako vyzerajú vlasy. Veľmi pekné však. Páčia sa ti tak? Tak utekaj.
Čo sa stalo? Sú tam škrupiny. Čo? Kde sú? Tu sú v tom samé škrupiny. Kde? Ukáž mi ich. Aha. Aha. A čo je na tom? Veď je to prírodné, nič sa ti nestane. To vajce vyšlo zo sliepky. Len to zjedz. Nechcem to jesť. Ojku, nič iné nemáme, tak to prosím zjedz. Ja to nechcem, poškriabe mi to hrdlo. Tak ti urobím chlieb so syrom. A ak ho urobíš rýchlo, neprídem neskoro do školy. Naozaj? Neprídeš neskoro do školy? Urobím ho rýchlo. Aha. Aha. Vidíš? Rýchlo. Ha? Vďaka. Prajem ti dobrú chuť. Kož? No, tak to zjem ja. Aha. Aha. Rýchlo, lebo prídem neskoro. Idem. Ach, uf, Nejde ti to zapnúť? nie. Ukáž. Tak ti pomôžem. Pokazil sa. Čo teraz urobíme? No čo? Dáme to opraviť. Keď sa vrátiš zo školy, niečo vymyslíme. Nemusíš sa báť, dobre? Ach. Vonku je zima. Ako to dnes vydržím? To nevadí, prežiješ to. Dnes si to budeš takto držať, dobre? Je to len jeden deň. Potom to dáme niekomu opraviť. Poďme. Počkaj. Čo zase? Zabudla som si tašku na výtvarnú. Ojku, môžeme už ísť? Aha. Tak už poďme, lebo ma budeš obviňovať, že meškáš kvôli mne. Demír! Demír! Pane Bože, až sem počujem to jeho hrozné chrápanie. Šš. Haló! Demír! No, veď ja mám pri sebe kľúče. Veď počkaj. Šš. Demír! Demír, Mám kráľovnú, prestaň podvádzať. o čom to hovoríš? Preber sa. Nepodvádzaj, počula si? Demír, čo to stváraš? Zobudca už konečne počuješ ma? Haló, Demír! Môžem tam ísť aj sám, prestaň ma otravovať. Pane Bože, Demír, zobudca! Demír! Už viem, čo urobím, veď počkaj. Ozge. Čo to? Do čerta, čo sa to deje? Cítiš sa lepšie? Kedy si sem prišiel? Hodinu sa ťa tu snažím zobudiť. Chrápeš ako divý. Ešte, že som mal pri sebe náhradné kľúče. A prečo máš náhradné kľúče? Ojku mi ich dala. Ty si to snáď nepamätáš. Ako by si aj mohol. Včera si tu tancoval, robil čudné pohyby a podobné hlúposti. Je normálne, že si nepamätáš. Kedy si bol, Zojku? Pane Bože, bol som jej dať predsa tašku, čo nevieš? Aha, dobre. A čo je toto? Čo je toto do čerta? Čo sme na základnej škole, či čo? Takéto prebudenie. Večer máme prácu, musíme si pozrieť materiály. Hop. Drž sa pevne. Prepáčte. Prosím. Sadni si. Podaj mi tašku. Dobre? Seď. Čo sa stalo? Ja som si doma zabudla zošiť z matematiky. Ojku, prečo si včera poriadne neskontrolovala tašku? Ja neviem, zabudla som.
Učiteľka dnes bude kontrolovať domácu úlohu. Čo teraz urobím? Tvoju môže skontrolovať aj zajtra. Nemôže. Prečo? Skrátka nemôže. Dobre, ja ti ho teda prinesiem. Ten tvoj zošit. Naozaj? Naozaj. Matematiku máme až poslednú, takže to určite stihneš. Samozrejme stihnem. Prepáčte, vystupujem. Pomaly. Stoj. No, Dobre. tu máš a utekaj. Asu, nezabudni na môj zošít, prosím. Ale ja viem, Mojku. Ďakujem. Nemáš za čo a nech sa ti darí. Ako sa máš? Fajn. Jamal? Nevie, že sme sem dnes mali prísť? Vie, nehovorili sme s ním. Dnes nás čaká. Tak kde je? O chvíľu príde, ešte počkaj. Pane, Prosím, pán advokát je dnes u seba? aký advokát? Tento tu? Áno, tento. Už odišiel. A kam? Včera v noci prišiel s dodávkou. Vyšiel hore, zobral si všetky veci a zmizol. Už celé mesiace nezaplatil nájomné. Narobil len samé dlhy. Jeden by si pomyslel, že je to naozaj advokát. Bol to obyčajný podvodník. Čo nám to hovoríte? To nie je možné, včera som s ním hovoril. Neviem, situácia je takáto. Pane, čo to robíte? Buď ticho! Naozaj odišiel. On odišiel. Ktoré voláte, je momentálne Len mu volaj. nedostupné. Možno to Istý zdvihne. hovor opakovať neskôr. Asu, buď ticho! Prečo mám byť ticho? Tak kde je? Zdrhol. Ten chlap je preč, rozumieš? Kde sú moje peniaze? Povedz, kde sú moje peniaze? Kde Asu, sú? buď ticho, ja ho nájdem. Ako ho nájdeš? Ten chlap odtiaľ to zdrhol. Ako ho chceš nájsť? Kde sú moje upokoj. peniaze? Neupokojím sa. Urobil si zo mňa hračku v rukách toho dieťaťa. Toto má byť výsledok? Jamal, počuj. Alebo si sa s tým chlapom spolčil a spolu ste ma podviedli? Ha? Si normálna? Áno, som normálna. Som. Preklínam ťa. Určite si ma s tým chlapom podviedol. Podviedli ste ma, počuješ? Prestaň s tým! Nútil som ťa podpísať tie papiere. Preklínam ťa, preklínam. Si jedna podrazácka svinia. Zabijem ťa, Jamal. Ja už totiž nemám čo stratiť. Zabijem ťa. Stačí! Prestaň s tým už! Prestaň! Pusti ma. Pusť. Do pekla aj s vami, do pekla.
Paranoidná ženská. Demir, poď sa pozrieť na toto. No? Pane Bože. Ako sa dostaneme dovnútra? Cez verandu, cez kuchyňu, alebo ako? Už som to videl, všetko si pamätám. Nechaj to na mňa. No. A ja mám rada tohto básnika. Tohto? Áno. Ja ho tiež mám veľmi rád. Doslova ho zbožňujem, prečítal som už takmer všetky jeho knihy. Chytil ma za srdce. A ktorú jeho knihu máte najradšej? Moja pekná bábika. Ahmed Jucelzade, F-Türk, autogramiáda tento piatok. Idem na chvíľu von. A kam? Musím niečo zariadiť, hneď som späť. Večer máme predsa prácu. Úr. Idem ešte na jednu autogramiádu. No. Prosím? Jeden básnik má autogramiádu, ale hneď sa vrátim. Aký básnik? Stalo sa ti niečo? Nie, je mi dobré. Sevgi tam určite pôjde tiež. Ak ju stretnem, budem sa môcť Tak porozprávať. zase, Ugi, a ja som si myslel, že si ochorel, keď tu hovoríš o básnikovi. Stoj. Idem tam s tebou. Nie, nemusíš ísť so mnou, ja sa hneď vrátim. Idem s tebou, hovorím. Nudím sa, tak čo? Odtiaľ pôjdeme rovno po auto. Kam ideš? Ešte si trochu upravím vlasy, počkaj chvíľu. Ty si teda... Ahoj, tak ako Asu? Nalej mi drink. Čo si dáš? Neviem, niečo mi nalej. Si v poriadku? Nič sa ma nepýtaj, nalej mi konečne. Dobre, a teraz si všetci otvorte zošity a ja vám po jednom skontrolujem domácu úlohu. Čo sa stalo, Ojku? Pani učiteľka, ospravedlňte ma, ale zabudla som si svoj zošit doma. Ale mama mi ho prinesie. Dobre, tak tvoju úlohu skontrolujem, keď ti ho prinesie. V poriadku. Povedz hneď, že si ju nespravila. To nie je pravda, urobila som si ju. Zabudla som si doma zošit, tak čo mám robiť? Jasné, veríme ti. Áno, urobila. Utište sa. Čakajte, prosím, v tichosti. Otvor si zošit. Poď radšej na to. Hej! Hej, čo robíte, človeče? Ste normálni? Čo, neviete chodiť? Na budúce sa láskavo uhnite. Som uhol. Nerýb, kráčaj si ako chceš. Počúvaj ma, zabijem ťa. Slečná, mali by ste spomaliť. Nehovor. Pozri sa, vede opitá. Nezapletajme sa s ňou. Nezapletajte sa, vypadnite! Nie úplne Rýchlo. namol, nechajme ju. Radšej poďme. A stále bude rozprávať. No tak poď. Dajte mi pokoj. Dajte mi všetci pokoj. Potichu si zbajte veci. Ojku moja, tvoju úlohu skontrolujem zajtra. Dobre, pani učiteľka. A nezabudnite si zobrať knihy. Mama ti nepriniesla zošit? Ani tvoje vlasy nevyzerajú dobre? Dobre,
Teraz ma tu počkaj, hneď sa vrátim. Nie, tiež tam idem. Na čo by si tam ty chodil? Tu sa budem nudiť, chcem tam ísť s tebou. Nie, Demir, nemôžeš, urobíš mi pred ňou hanbu. Radšej Prečo by počkaj som tu. ti mal urobiť hanbu? Poď, ideme tam. Počúvaj, hlavne Sevgi nič nepovedz, rozumel si mi, Demir. Ale dobre, poď už rýchlo. Buď slušný. Jasné, neboj sa. Aha, tam je Rad. Bež sa zaradiť. Dobre, choď preč. Ja tam určite čakať nebudem, tak už bež. Nechci, aby som ľutoval, že som ťa sem zobral. Zostaň tam. Sevgi! Pán Úr, stačí. Tu som. Dobre, vidím vás. Pokoj. Prepáčte, keď som vás badal, potešil som sa. Človeče, už sa toľko neboj. Ako sa dnes máte? Dobre, a vy? Dobre, mám sa dobre, ďakujem. Dobre. Fajn. Ako sa má snúbenica? Aká snúbenica? Ja nemám žiadnu snúbenicu, prisahám vám. Mám len vás, nech mi je Boh svedkom. Bolo to len dievča, ktoré pre mňa našla kamarátka mojej mamy. Ona je bláznivá, a prečo mi neveríte? Prisahám, že je to tak. Nekričte tak, veď sú tu ľudia. Viem, o čo ide, zabudnite na to. Prosím. No nič, ste na rade, pán Úr. Poprosím vás knihu. Knihu? Knihu. Akú knihu? Ja nemám žiadnu knihu. Ale opýtajte sa ma, prečo nemám žiadnu knihu. Opýtajte sa ma na to. Dobre, tak teda prečo? Nepotrebujem ju. Viete, nepotrebujem ju z toho dôvodu, že všetky vaše básne mám zapísané v mojom srdci. Mám ich všetky vyrité do mojej duše. Áno. Ale kam chcete teda môj podpis? Môžem vám ho vyriť do srdca. Počujte, toto bolo veľmi vtipné naozaj. Tak to urobíme takto. Mohli by ste, prosím vás, podpísať túto pre nás oboch? Nech sa páči. Naozaj? Čakajú tu ľudia. Pán Úr, neberte to osobne. Meno? Sevgi. Sevgi. Ja sa volám Úr. Úr, poď už. Už iba tá tvoja autogramiáda nám chýbala. Prečo sa stále mrvíš? Čo ti je? Nemôžem spať. A kvôli čomu? Veď je neskorá noc. Nemôžem zaspať, tak čo mám robiť? Nezabudni, že ráno vstávaš do školy. Tak spí. Ale ak mi budeš chvíľku čítať knihu, tak za pár minút určite zaspí. Nerob to, dcérka. Nemám rád toho blondiačika. Prosím, iba 5 strán. Nie, naozaj. Prosím, ocko, čítaj mi, prosím, iba 5 strán. Iba 5 strán. Tam ortasındayım yağmurun, karın soğuğun ortasındayım. Tam ortasındayım yağmurun, karın soğuğun ortasındayım. Nasıl da paylaşıyor insan isterse, nasıl da birmiş meğer hasretler, nasıl da mecburmuşuz sabretmeye, sevmeye, öğrenmeye. Tam ortasındayım yolun, koşunun ortasındayım.
Tam ortasındayım yolun, koşunun ortasındayım. Ocko, Tam varıyorum ki hedefe bir yenisi başlıyor. Oyun hep aynı, değişmiyor. Hala devam, hala figan. Hem de bile bile. Daj ho sem. ale Ocko, vonku je veľká Nechcem zima. mať doma žiadne Môžem ho ovca. tam Hneď mi ho nechať. daj, no tak. Ocko. Nasıl da paylaşıyor insan isterse, nasıl da bilmiş meğer hasretler, nasıl da mecburmuşuz sabretmeye, sevmeye, Nemyslí. öğrenmeye. Nemyslí. Öğrenmeye. Öğrenmeye. A je ti dobre? Áno, je. Prišla si veľmi neskoro. Bála som sa, že sa ti niečo stalo. Neboj sa, nič sa mi nestane. Poď. Mala si predsa prestať piť. Pila som. Počúvaj, niečo ti poviem. Nezáleží mi na tom, či ma budeš volať mama alebo nie. Jasné? Odteraz si ma pokojne nazývaj. Napríklad aj volaj ma iba Asu, alebo mi hovor kamarátka. Je mi to jedno. Dobre? Poď. Ideme. Ideme. A kto si teraz nechá túto knihu, moja milá Sevgi? Predsa ja, pretože je to moja kniha, pán Úr. Ale básnik ju predsa podpísal pre nás oboch. Tak čo teda urobíme? Čo keby sme to urobili takto? Napríklad, vy si ju necháte týždeň a ďalší týždeň ja, súhlasíte? Jeden týždeň vy a jeden zase ja. Dobre. To naozaj? Áno. Dobre, super. Sevgi, počúvajte, prisahám, že všetko to spôsobila moja mama. Prisahám, prosím, dobre, verte mi. naozaj sa o tom nechcem rozprávať. Nezačínajme tú tému. Teraz už naozaj musím ísť, tak No dovidenia. počkajte, dobre, už vás nechám, ale mám nápad. Čo keby ste prišli k nám? Čo? Príďte zajtra k nám, zoznámim vás s mojou mamou. Ona vám vysvetlí, čo sa vtedy stalo. Neveríte mne, možno uveríte jej. To myslíte naozaj vážne? Áno, myslím to vážne. Aj tak sa s vami chcela zoznámiť, veľa som jej už o nás rozprával. O nás? Áno. No tak, Sevgi, prosím, dovoľte, aby som vás zajtra po škole vyzdvihol a potom pôjdeme spolu k nám. Ja neviem, zrazu chcete, aby som spoznala vašu mamu. No dobre teda. Naozaj? Áno. Áno! Sľubte to! Sľubujem, príď. Super. Tak teda zajtra po škole vás vyzdvihnem a potom pôjdeme k nám, dobre? Dobre. Teraz už musím naozaj ísť. Tak dovidenia. Dobre, Sevgi, niečo vám poviem. Čo? Počúvajte ma, poďte sem. Ja tak dovidenia. Ahoj. Demir? Kam si sa zase stratil?
Haló? Temír, kde si? Na zadnej ulici. Kedy si sa dostal na zadnú ulicu? Nechaj to tak. Fajn. Fajn, tak idem tam. Čakaj na mňa. Pôjdeme k Sungerovi. Dobre, príď. Dobre, idem. Prepáčte, môžeme nastúpiť? Hej, pomaly. Ah. Asu, A? dáš mi peniaze? Prepáčte, pardon. Prosím, môžete tam dať peniaze? Ďakujem. Pardon. Hej, choď pomaly. Asu, to nič. Nevidela si to? Skoro sme vypadli. Dobre. Ojko, ja si idem ľahnúť. Prosíš si niečo? Hlavne nebuď hlučná, dobre? Asu, prečo sa dnes ku mne takto správaš? Čo? Prečo si ku mne zase takáto zlá? Ojku, idem spať. Choď. Jeden deň si ku mne dobrá a druhý zlá. Jeden deň sľubuješ, ale na druhý deň si svoje sľuby nesplníš. Nerobíš nič, čo si mi povedala, že zmeníš. Máš ma rada alebo nie? Prosím, odpovedz mi. Tak fajn. Tak prečo si na súde teda vybrala ženu, ktorú ešte ani nevieš nazvať svojou matkou? Ha? Ak som teda taká zlá, ak pre teba nič nerobím, čo si odo mňa žiadala? Prečo si sa teda na súde rozhodla pre mňa a ničíš teraz život sebe aj mne? Odpovedz mi. Odpovedz mi!